Každoročne na jeseň sa koná Deň michalovskej ortopédie. Súčasťou tohto podujatia je odborná konferencia. Michalovskí ortopédi si na konferenciu pravidelne pozývajú špičkových odborníkov. Dnes je to, dajme tomu, zástupcovia z Košickej ortopedickej kliniky, z Prešovskej neurologickej kliniky, z osteocentra zo Šace, plus ďalší odborníci, ktorí si môžu na tomto fóre vymieňať informácie s našimi lekármi. Lekári sa už tradične venujú pohybovému aparátu ľudského tela. Tohtoročná odborná konferencia sa však dosť líšila od tých predchádzajúcich. Ortopedické oddelenie Michalovskej nemocnice, organizátor konferencie, v tomto roku jubiluje. Táto akcia má ovšem dnes slávnostný nádych. Slavíme 40. výročie oddelenia, to znamená, pripomíname si to, čo sme za tých 40 rokov vykonali. V Michalovskej nemocnici funguje ortopédia už viac ako 50 rokov. 13 rokov však bola súčasťou chirurgie. V septembri tohto roku uplynulo 40 rokov od jej osamostatnenia. Za toto obdobie michalovskí ortopédi urobili kus dobrej práce. Za 40 rokov sme vykonali vyše 27 000 operácií, vyše 25 000 pacientov bolo hospitalizovaných na našom oddelení. Ambulancia vybavila vyše 360 000 pacientov. To sú obrovské čísla. V súčasnosti michalovskí ortopédi pracujú s modernými prístrojmi. V minulosti to bolo inak. V 70. rokoch lekári ročne urobili len 3 operácie umelých kĺbov. V minulom roku už viac ako 100. František Farkáš je len 3. primárom ortopedického oddelenia Michalovskej nemocnice počas jeho 40-ročnej existencie. Predtým boli primármi Imrich Treščák a Štefan Bozó.